Biskup! Správa z Ríma. Pápež žiada, aby ste aj s vašimi knihami odcestovali na bezpečné miesto. Čo to má znamenať? Pápež poslal už 3 lode. O niekoľko dní tu budú. Myslíte, mám ísť na loď aj s mojimi knihami a utiecť? Do Ríma, áno. Opustiť mojich ľudí? To je pápežov rozkaz. Ja som biskup tohto mesta. Ale toto mesto si vás nezaslúži. Nevšimli ste si, čo sa stalo včera? Keď videli prichádzať vojakov? Ľudia usúdili, že sa na vás už viac nespoliehajú. Na mňa. Tu, Posidius. Toto je váš rukopis. Ale tie vyznania sú vaše. Áno, moje vyznanie. Ako každý iný človek ponechaný svojmu osudu. Bol by som stále úbohý, nadutý chlapec, ktorý by nič nepotreboval. Ak je vo mne niečo dobré, môžem za to ďakovať len mojej matke. Moja matka, ktorá ma porodila telom pre pozemský život. A srdcom pre večný život. Tak, tlač ďalej.